Takže vítame pána trénera Knapika. Ako si myslí o dnešnom stretnutí proti HCVŽ Košice? Aj keď sa učili v Košiciach, aby nám mohli porozprávať. Nech sa páči. Ja hovorím za svojemu Ľubotín, že vyhráme. Áno. A mohli by sme poprosiť teda z trénera HCVŽ Košice. Ako si predstavujete dnes stretnutie? Tiež vyhrajú. Prosím, ešte raz, môžete zopakovať otázku. Ako budete reagovať na dnešné stretnutie proti Bratislave? Uspokojivé. Áno. A koľko? Tak, vyhráme 4-3. Áno, ďakujem veľmi pekne. Nemojte. Dobrý deň, pán Šebanič, pekne vítam. Ako sa máte? Ako ste sa mali na dovolenke? Veľmi dobre som sa mal. Veľmi dobre. Áno. Áno. A čo manželka? Manželka bola tiež super, som ju vytrieskal fajne. Áno, ďakujem veľmi pekne. Vy ste ešte opití. Dobre, ďakujem. Á, dobrý deň prajem. Áno, tu máme prezidenta Zväzu ľadového hokeja, Štefana Oravca. Ako sa máte, ako bude nová liga prebiehať v roku 99 až 2000? Máme sa dobre, liga bude prebiehať dobre, bude výber hráčov do NHL a podobne. A komu držíte? Tak komu asi? Opravdu musí vyhrať, ne? Opravdu musí vyhrať. Áno, ďakujem, dovi. Áno, a vítame zákazníka Michala Gajdoša. Ako ste prebiehali v dnešnom stretnutí? Mohli by ste nás poučiť? Dobre. A ako ste sa pripravovali na supera? Jak? Pekne vás vítame pri stretnutí nášho supera a voláme trénera Slovenskej republiky vo fotbale, áno, Slavika. Mohli by ste nám povedať, ako ste pripravení na dnešný zápas? No, veľmi výborne. Môj hovorca, veľmi výborne. A môžem sa pýtať zástupcu trénera, v akej zostave budete dnes hrať? No, tak dneska. No veľmi výborné. No, zostave, hej. A keď ideme hrať? No veľmi výborné. A to ako myslíte to? A počúvajte, mohol by som sa opýtať, odkiaľ vy pochádzate? Ja ako, hej? Áno. Od Hamburka. Ja som z Hamburka. Okres. Sunset Beach. Slyšte, veľmi pekne poviem, viac už nechceme nič. Skutke nechceš. Dobrý deň, dobrý. Rozprávajte o tom. A čo mám rozprávať? No, tak, ja som počul, že ste vykradali. Áno, a vítame pána predsedu Ľubotína Jana Knapika. Pán Knapik, čo by ste si prali do nového roka ako zmeny v Ľubotíne? Kupujeme nových hráčov teraz, tak kupujeme nových hráčov. Hráčov nových kupujeme. Má prísť Vára, má prísť Semeník, ale kupujeme teraz nových hráčov. Obecný úrad veľa peňaží, rozprával. A Faral tiež chce byť sponzor. Čo máme si na to povedať? Peniež budú, kúpime. Má prísť Vára, má prísť Semeník. Rozmýšľame o príchode toho Fabio to ten. Nigro. A budú aj hráči z Českej republiky? Všetko nie, ale mali prísť z Poľska Kiuščevič a Marienkovič. Tak to prosím vás vám nedajú, lebo on chce veľký výfel. Penieži chce veľa. Penieži budú obecne. A teraz ideme od športu na politiku. Čo si myslíte o zmenách v Ľubotine? Bude sa ťahať plyn, alebo čo? Ste predseda, Jano? Stalíme si plyn a ostávame to. Peniaze budú, bude plyn, bude všetko. Všetko bude nový hráči z Vára, má pri Semeník, má pri Marinkovič a Farer bude Jurovič. Áno, a čo cigaretky? A má prísť ešte Belačáky z Maďarskej republiky, ale toho nebereme. Nemá výslovnosť dobrú. Áno, ďakujeme.
Už dovidenia, mám ešte povinnosti dajaké na obecnú murať. Áno, nový. Nemám sa vám dali. Dneska som tam. Ale ešte na obed. Ale na obedete. Na obedete. Dovidenia. Áno. A dozvedeli sme sa situáciu, že ste sa pobili s Pavlom Ruskom. Čo to bolo tam? Ne, potreboval, prišiel tu na obecnú a že on chce točiť tu film, nie? Titanic 2? Je to aspoň erotický film. Nie je to psychologický thriller zameraný na lásku. Hej, na lásku bude dzigačka nejaká. Nie, nebude tam nič také, nemusíte sa bať. Nemusíte sa bať! Jednu som ho fajčil, tu iný film, jak erotak natáčať sa nebude. Vypadni! Áno, do piči. Áno, váka je ochránka, ešte nejde, káži všetko do piči. Áno. To máme ukážku životina. Bo bude Jojo Nemi, moja ochránka. Ich ochránka len dal petulili, tu mali všetko pištole, ale Jojo Nemi z lopatu z vyberu lani, po piči. Áno. A budete mu platiť u nás? Kemu? Jemu? Ruskovi. Mi nedal, zapal mozgové plány. Ústa neotvorí, pozobere. Ja len tak zoberem mobil sám. Joďu, please. Daješ to tú veľkú hľadku, ktorú som si kúpil. Joďu z hľadku. Končí. Áno, a vítame tu ďalšieho sme chytili. Pozrite, tu máme dneska politkov. To je Janko Muro. Dobrý deň. Dobrý. No, mohli by ste nám nejakú situáciu povedať, čo je nové tam v Michalovciach? Pitný, alebo nepitný? Počkajte, moment. Nie sme V Michalovciach je nová reč. Nie sme v Rakúsku. Mohli by ste nám povedať po slovensky. A čo to je? Tu máš mikrofón. Však tu varí, ne? Čo tu húči zase? Deutsch. Nem. Stus. A budú nejakí hráči? Takže bude Bžučo. Bžučo 2. A čo to je? Budú v dolárach. A jeho majka? Preložíme vám to neskôr.